Takže tak ako si videl, sa pošlanu skontrolujeme, ako nám budeš v poriadku, ty budeš pripravený. Hlava do zakladu, dobre, na ten čas prosím ťa, tam to prepadíš ako doska, alebo keď ťa pustí strach, tak sa pekne odraz dokážu. Šípka, hej, do vody. Pupkač, radšej pupkač. Hej. Dobre, začneš padať to, áno, začne brzdiť, zastaviť a potom to začne preťať hore. Vtedy ako ťa začne ťahať ruky na pozlávke pred seba. Dobre? Takto tam ideš 4 polky, silnejšie hodil. Keď sa ustáli, že budeš sa len tak voľne rozťahať, zakričíme, rozpášiš, pozráš pri nohám. Uvidíš mostík hlavno príde k tebe, na tvoj úroveň. Len si takto voľne, poprosím ťa. Viete krabinku, že ťa niekto dozvanie, no a tvoje vláha červenú záponu. Tak nemusíš dať, že sa ostane. Takto do ruky. Skúšaj to prosím ťa. Tak, ako náhle zapneš, keď sa púšťaš, ideme hore. Nejaké otázky? Obidve nohy postav na rámu. Dobre, bravo. Zadni si do okna. Poď, Gáňo. Ja mám fotku teraz. Niečo do kamery. OK? Ja neviem, ja už si nepamätám. Vidíme sa hore. No ideme, ruky hore, hlava do zaklonu. 3, 2, 1, jump! Poď! Ruky, výborne. Pekne. Čakal, že bude práve toto. Luci strajkovať. Môžeš rozpažiť! Čo jest, ty kokos, toto som potreboval. Rajko, že skončil štvrtý, o tom vieš? Hej? Super. Že? To je to aj minulý rok, vieš to? Dobre, štvrté, to je asi najlepšie jeho miesto kvalifikačné. Tento rok. Dobre, chytaj, pozeraj. Pôjde, zajtra vyhrá. Baton a prvý boli ten nejaký ten, nejaký ten... Baton? Jemne drž, dotiahnem ti karabinku do ruky. Super, tak to je v pohodičke, to žiadny Alonso ani nikto. Alonso, Hamilton, že voláš 7, 8 či ako. Dobre, výborne. Kým ich zajtra Slováko ich vyškolí. Vydrží motor. Počúvaj, víťazak bomba. Víťazak bomba. Čo? Zajtra na druhé miesto podľa mňa. Pod sebou máš karabínu. Sa nevypijeme zajtra. Raikkonen vyhrá. Dobre, Volačo, karabínku do za pohárik. karabínky. Čo? Za pohárik, si sa nevypijeme, až vyhrá Raikkonen. Určite, tak za pohárik si môžeme dať. Ruky od seba! Dajte dolu! Spievaj! OK, poprosím ťa, zhoď si z ramena, to zaváže akurát. Na pravom ramene máš zaváže. Tak, dobre. OK. Pozeraj sa hore, pusalana a šteluj sa tak, že by si prišiel ku mne čelom, hej? Aby si neudrel hlavu, odrasol. Točí sa ale. Dobre, pohoď. Tak, dobre. Pusalana. Daj, obidve ruky. Za ty nedržať čaj karabína. Tak nevedel som, ktorá. Koľko ich tam máš? Dve som mal. Stávaj. Na lane si mal pekne ruky. Dobre. Počúvaj. Hej! Počúvaj. Zraknem ťa, chyť sa tými rukami hore. Druhou rukou sa chyť. Ja ti dám všetko preč. Chyť sa oboma rukami hore. Vysvetlí mi, kde máš na lane dve karabíny? Toto som myslel, to je strieborný. Že to ty si zaval zadať. Panika, kľúč. Tam ti dobne veľa napojené. Ako? Ako kokot. Ja som kričala na Mišku. Mám volať, alebo nemám volať? Volaj. Mám jej zavolať, Eli. Tak je skôr zavolať, ale myslím, že už dole. Je tam Paťo. Tu nikto dole. Tam ide Miška. Miška! Máš.
Jedným slovom. Fantázia. Stojíme. Stoj. Postav sa. Servus.